sa! Ale ja idem na fotbal, ne? Takýto! Však si včera im domov nedošol, na schodoch si mal počkať, to si ešte vybavíme. Nehaj ma! Tačkovi to povím. No, ešte. Čaute. Nazdar. No čo som všetko zmeškal? 10 minút a už nám dali 2 góle. Nejpadá to už. No boha. Asi budú chcieť, aby s tým Mališka niečo spravila. Ale ak ti tak na nás kúkam, asi sme prdeli. Čakal to je tiež rozhodnúť zápas na 1. mája. Že polka nášho týmu išla na zápas od nás z pivnice. Aspoň vím, že mi není jedinému zlé pánovi. A féro, všetkým nám je zle. Ale mám ináč jedno riešenie. Píšta! Čo je? Čo je? Vytáhni to. Čo má vytáhnuť? A nerob sa. Vytáhni tú ploskačku, čo máš v trenkách. Ja nemám nič v trenkách. Píšta. Nebuď krop, však obetuj sa predtým. O, dávaj. Nevypite mi to všetko. Fuj, to je dobré, to je vínovica. Tak, práva domovina. Píšta Boha tvojho, keď ospoň zabijem ťa. Chlapi, kľud. Kúkajte radši fotbal. Ty mi podaj tú lahvinku, však mi je inak otupno. Pálko. Ja? Dík. Hej, kam ideš? Kam zmizol? Počuješ, Dávid? Nedus to v sebe. Boha, jak to vyzerať? Však ste všetci ešte rožraví. Ale vedúci. Ale jaké ale? Jeden skoro spí, druhý hen tam blve. Vy ste fotbalisti? Nevyzeráme na to. Ty sa neozývaj. Však ráno o 8 si ešte pod májom spal. Ale vedúci, nerozšľuj sa toľko. Radši tam napíšte o Pavla na súpisku. To tam blve za tú striedačku. A víš čo? Aj idem. Serem na vás. Do sa vás s váma jedúvať. Serem aj na taký fotbal. Chlapi, gól! Gól! Jo, ale Krista, to už 3? Vnútri, my sme dali. A čo to dal? Keby si neboval, videl by si. Hlavne, že si chceš uhnúť a nezvládať ani onucha. Aha, srandu si zrobil z plasteliny. Teraz mi podaj tú ploskanu, musím vydezinfikovať ústnu dutinu. Sadla? Sadla. Počuť, keď ma obľúvaš, uvidíš. Ne, neboj sa, už nepôjdem. Není čo. Ale chlapi, však sme dali gól. Podaj mi tú lahvinku. Prko nehospoda, toľko tam zase toho není. Ale Píšta má pravdu, čo budeme mať na neskôr. Neboj sa nič, ja som sa na všetko pripravil. Sypiem. Usyp. Dík. Díky? Nechaj, dobre teda. Dík. Aj, dobre. Na zdravíčko teda. Na zdravíčko. Boha chlapi, že my sa tu ožereme. Jak ožereme, čo tak špatno? My sa len spoločne skúvali. Jedno za 18, druhé bez za 20. Zas budem 3 dny žrať len polévky a polystyrenový chleba. Nuž, kamarát, keď si vybral byť fotbalistom, tak trp. Chlapi, 11. Ale hovno. Veru, hen, Peter leží na zemi. Len nech to nejde kopať náraz, zase to napadí do stredu, jak vždycky. Ne, Rudo si stáva lobdu, ten dá. No! Chlapi, hovoril som, že to dá. Gól. Tak na zdraví, nech to dotáhneme do víťazného konca, keď sme zaverili na neuveriteľný obrat. Na zdravie. Usypte mi, už nemám. Ja nemám. Ale ja som snadný. A ja fakt nemám. A už aj ja, ale chalani. Nebojte sa, nie dlho. Kam utekáš? Dúfajme, že pre flešu. Však nejak ma suší v krku. Nebudem vodu piť, nejsem dobytek. Chlapi, berte, nenechám vás tých.
Dík. Si si zaviel. Fero, ty si kapacita. Zajebal. Chlapi, počúvajte ten zvuk. Boha, chalani, aké to je dobré. Dobre, ale jak tak na nás kúkam, Fero mal asi pravdu a my sme už dobrí. A na zdraví, chlapi. To mohli čekať. Na zdraví. Hen, to tam leží Jakub. On sa zranil, Boha, čo budeme robiť? No chalani, rozhodne nebudem môcť strídať. No čak, ale budeme musieť, lebo one sú k nám. Je len jedno riešenie. Jaké? Kameň, papier, nožnice. Ideme na to? Poďme. Hip, hop, hop. Boha, to sú nervy. Boha, to som mal. Bež. Kúkajte na Firesta Mota. Vôbec mu nezávidím. Ale nejako sa blíži k bránke, však Boha, on tam je sám! Náraj, Ferovi! Fero, utekaj! Paráda. Jo. Jak je to možné, že celú sezónu nehráni hovno? A teraz, keď je strelený, tak tam dá gól. No. Vojne bude pred každým zápasom poplávať. Ale chlapci, na zdravíčko. Na zdraví. Jasné. Ja mi to dali. Súdny čas! Chalani, tu čo piť. Jak piť? Tu máš pivo. Nechce pivo, vodu mi dajte. Však sme vyhrali, daj si pivo. Ale jaké vyhrali, však to bol polčas. Čo to bol? Len polčas. A ešte nepojete hrádok, dohovor, že sa zranil. No poďme na to, nech to máme za sebou. Raz? A pijú chlapci, pijú v kamenej pivnici. Všetci ľudia vravia, že sú to zbojníci, duša moja. Skoro ešte druhý polčas. Všetci jebe tu, ne? Dúfam, že nenastúpime, ale sa fakt nechce. Fakt, ne.